Čo je toto za youtuber? Nikdy som o ňom nepočul. Pozrime si nejakého video. Kdyby teda niekto mi chtěl pomôcť, tak číslo účtu sa objeví takhle tady. Neboj kamo, rád ťa podporím nejakým tým donatom. Ale najprv si ťa previem, či to nie je náhodou nejaký ojeb. OK, ideme na to.